dlane do strán. S nádychom zdvíhame ruky nad hlavu. Lecie ťaháme k ušiam, pozeráme nahor. S výdychom rozpášime, položíme prsty na zem, brada smeruje smerom k hrudníku. A pôjdeme najprv pravá ruka dozadu, ľava zostáva nahor, snažíme sa vystierať lakte, jemne sa prehneme v spodnom chrbte a ťaháme tou pravou rukou tú ľavú dole. Prehýname sa v chrbte, pozeráme mierne nahor, môžeme pozerať alebo aj pred seba. A vrátime sa naspäť na stred. Pôjdeme do druhej strany. Ľavá ruka ide dozadu, dole, pravá nahor, snažíme sa vystierať lakte, jemne sa prehneme v spodnom chrbte a zaťahujeme tou ľavou rukou pravú. A vrátime naspäť na stred. Dáme si pravú ruku, vyrotujeme rameno, ľavú ruku, máme najprv pokrčené lakte, ktoré smerujú dopredu, skúsime ísť čo najnižšie a snažíme sa vystrieť lakte. Zároveň budeme sa snažiť prehnúť v spodnom chrbte, ako keby sme chceli ten zadok pripučiť k stene. Môžeme si tu tak jemne kmitať, stále si uvedomujeme, že vystierame lakte. A pomaly. Vôčiky si dáme do takého Bčka. A tam si položíme na to Včko panvu, ale tak, aby nám brúško padlo na zem. To nám pomôže zdvihnúť naše čo najviac. Vyrotujeme lakte dopredu. A chceme zdvíhať nohy, zdvíhať ruky. Chceme čo najviac vystrieť lakte, vystrieť nohy. A s výdychom hlboký predklon. S nádychom sa vytiahneme na stred. S výdychom zanožíme do pluhu. Ak môžeme, prsty dáme do našich dlaní.